Ahojte kamaráti, dáme si takú vetičku, ktorú mi napísala jedna moja študentka, ktorá študuje cez Patreon a napísala takúto vetu, že Leo un libro mi hermana. Kde bola chyba? Niečo tam chybuje, že? Takže ak chcela povedať, že číta sestre knihu, tak by povedala Leo un libro a mi hermana. A ak by chcela povedať, že číta sestrinu knihu, teda že ju má od sestry, tak by povedala Leo un libro de mi hermana. No a ešte by mohla povedať, že číta knihu, ktorá sa volá Moja sestra. Lebo aj taká kniha môže byť, hej? Knižka s názvom Moja sestra. Tak by povedala Leo un libro que se llama mi hermana. Takže je naozaj veľmi dôležité, ako predložku dáš. Nezabudni na to a nezabudni počúvať podcasty Španielčina jednoducho, lebo tam sa dozvieš všetko. Adiós!